Myslím si, že sme mali možnosť sledovať zaujímavý treťoligový zápas v dobrom tempe so šancami na obidvoch stranách. Super sa prezentoval veľmi solidnou prechodovou fázou a hlavne v prvom polčase nám robil práve po rýchlych breakových situáciách veľké problémy. My sme prvých 20 minút prepadávali v strede ihriska, nezachytávali sme rýchle protiútoky ani odrazené lopty, tak sme sa rozhodli pre zmenu rozostavenia, čo nám pomohlo. Som veľmi rád, že sme dali rozhodujúci gól po štandardnej situácii, nakoľko nácviku v štandarde sa veľmi intenzívne venujeme. V závere nás trošku super pritlačil, pod dojmom výsledku sme sa stiahli. Boli to nervy až do konca, ale sme veľmi šťastní, že sme dokázali tento zápas doviesť do víťazného konca.